Čo sa stalo? Museli sme vás operovať. A prečo? Lebo to jadro, čo máte vnútri vás má Aha, toto jadro. Prosím vás, kde som? Že nie u toho, jak sa volá, neviem. No u toho zlého, čo odo mňa chce stále zbraní. No, tak práve ste u ňoho. No tak to je super. Dúfam, že už sem nedojde. Star, kde má tie zbranie? To som iba chcel. Nemám, ale vyrobím vám ich. Dobre, tak mi ich do 3 dní vyrob. Čau. Dobre. A nejakých 5. Hotovo. Ňam, ňam, ňam. A ideme. Toto som vám našiel v sklade. Tak, ak chcete pokračovanie, dajte like a odber.